Oblasť 51, rozhovor s mimozemšťanom, je americký dokumentárny film z roku 1997. Zachytáva údajný výsluch mimozemšťana na vojenskej základni americkej armády v oblasti 51, ktorého záznam bol získaný od muža menom Viktor. Viktor tvrdí, že ide o kópiu prísne tajného videozáznamu z vojenskej základne v oblasti 51. Z obavy pred odhalením svoju skutočnú identitu nikdy neprezradil. Na otázku, či bol zamestnancom základne, iba odpovedal, že mal dôvod byť v oblasti 51, a to viac ako jedenkrát. Hoci záznam označuje za kópiu prepašovanej z oblasti 51, odmieta prezradiť akékoľvek detaily a nikdy neoznámil, ako ju nakopíroval. Naznačil iba, že využil príležitosť na skopírovanie počas zníženej bezpečnosti, ku ktorej došlo pri hromadnom prevode videodokumentácie z analogovej do digitálnej formy. Viktor sa snažil pretlačiť svoje video do televízie, ale neúspešne. A tak 26. júla 1996 kontaktoval štúdio Rocket Pictures. Riaditeľ spoločnosti Don Coleman sľúbil po telefonickom rozhovore natočenie dokumentárneho filmu založeného na spomínanom videozázname aj napriek tomu, že mal pochybnosti. Ešte pred nakrúcaním požiadal o vyjadrenie nestranných expertov a tiež videozáznam prehral odborníkovi na UFO Seanovi Davidovi Mortonovi. Prvé informácie na verejnosť prenikli, keď sa Sean Morton o videu zmienil 13. marca 1997 v relácii Arta Bella na rádiovej stanici Coast to Coast. Samotný Viktor hovoril s Bellom o 2 mesiace neskôr. Pri hovore z mobilného telefónu a s použitím zariadenia, ktoré skresľoval jeho skutočný hlas, uviedol ďalšie podrobnosti o obsahu videa. Záznam trvá 2 minúty a 55 sekúnd. V ľavom dolnom rohu je zachytená bytosť označovaná ako DNI 27. Viktor tvrdil, že bol mimozemšťan do oblasti 51 dopravený po zostrelení jeho vesmírnej lode v roku 1989. Drobný mimozemšťan sedí pri stole za sklom, ktorého má chrániť pred mikróbmi a vírusmi. V skle sa odrážajú 2 televízne obrazovky. Na hlave bytosti sú viditeľné podliatiny. Sean Morton predpokladá, že prístroj stojaci pred ním na stole je monitor srdcovej činnosti. Osoba, ktorú Viktor označil za armádneho dôstojníka, pokúšajúceho sa s bytosťou telepaticky komunikovať, je v popredí naľavo, zatiaľ čo civilne oblečená postava striedavo vstupuje a odchádza zo záberu v popredí napravo. Miestnosť, v ktorej rozhovor prebiehal, bola veľmi slabo osvetlená a obe osoby sa zobrazovali len ako ťažko rozoznateľné tiene. Z rovnakého dôvodu je trvale viditeľná iba hlava bytosti a len krátko je možné zahliadnuť aj hornú časť jeho trupu. Približne v polovici videozáznamu začína byť mimozemšťan rozrušený, má silné krče a dusí sa. Vojenský úradník dáva signál 2 zdravotníkom, ktorí s ruškami na tvári prichádzajú bytosti na pomoc. Zatiaľ čo jeden svieti baterkou, druhý stiera od úst bytosti penu. Videozáznam je bez zvuku, pretože ho Viktor vraj zámerne odobral, aby zachoval anonymitu jeho účastníkov. Samotný dokument ostáva v otázke pravosti záznamu neutrálny a nabáda divákov, aby si vytvorili vlastný názor z dostupných informácií. Moderátorom je herec Steven Williams a jeho vstupy sú natočené v Nevade, nedaleko Pohoria, na ktorého opačnej strane je práve oblasť 51. Dokument obsahuje aj interview s Bobom Lazarom a Davidom Adairom, ktorí obaja tvrdia, že boli v oblasti 51 svedkami výskumu mimozemských technológií. V dokumente je aj rozhovor s nervóznym Viktorom,
ktorý sa natáčania zúčastnil až po dohode s Colemanom, ktorý mu sľúbil, že nebude musieť zmieňovať fakty, ktoré by viedli k odhaleniu jeho identity. Viktor má tvár v tieni a opäť používa prístroj na zmenu hlasu. Po prvých 2 minútach sa však dvíha k odchodu a vyhlasuje rozhovor za ukončený, pretože má pocit, že jeho dohoda s Colemanom sa nedodržiava. Nasleduje dlhý rozhovor mimo kameru o otázkach, ktoré môžu a nemôžu byť kladené, a Viktor sa vráti na miesto. Skutočne sa v oblasti 51 natočil rozhovor s mimozemskou bytosťou? Alebo tento videozáznam vytvoril Viktor s priateľmi, aby na tom zbohatli? Povieme si pár faktov, prečo veriť a naopak, prečo neveriť. Sean Morton považuje video za revolučné a rysy mimozemšťana za zhodné s výskumom pravdepodobných biologických vlastností týchto bytostí, založenom na mnohých popisoch od osôb, ktoré s nimi údajne prišli do styku. Spisovateľ Whitney Strieber v dokumente tvrdí, že bytosť sa pohybuje rovnakým spôsobom ako tie, ktoré ho v roku 1986 uniesli. Expert na UFO Robert Dean označil záznam za silný, skutočný a založený na jeho vlastných údajných skúsenostiach s mimozemskými bytostiami, ktoré získal ako armádny vyšetrovateľ v 60. rokoch 20. storočia. Bell hovorí, že pri rozhovore s Viktorom cítil, že hovorí pravdu. Nemecký spisovateľ a odborník na UFO Michael Hassemann povedal, že Viktorova výpoveď o dopravení bytostí do oblasti 51 po havárii jeho plavidla v roku 1989 zodpovedá záznamu letectva Juhoafrickej republiky o zostrelení mimozemskej lodi nad púšťou Kalahari taktiež v roku 1989. Hassemann tvrdí, že mu jeho zdroje povedali o 2 preživších pasažieroch lode, ktorí boli dopravení do oblasti 51. Expert na analýzu obrazu Jean Diletoso najprv tvrdil, že záznam bol skopírovaný z filmovej pásky, čo protirečilo tvrdeniu Viktora o tom, že záznam pochádza z videopásky. Na základe ďalších rozborov Diletoso vyvodil, že nemožno úplne vylúčiť veľmi zriedkavé podmienky, pri ktorých by kópia z videozáznamu skutočne vzniknúť mohla. Tým sa však jeho analýza stala pomerne nepresvedčivá. Hollywoodský animátor a odborník na líčenie John Criswell si myslí, že ide o podvod, avšak nevylučuje možnú autenticitu bytosti. Držiteľ Oscara a expert v oblasti líčenia a trikových záberov Rick Baker je menej presvedčený než Criswell a rýchlo vyhlási stvorenie za falzifikát. Samotným výrobcom dokumentu sa zdalo podozrivé, že Viktorovi podľa jeho vlastných slov ide hlavne o peňažné zisky. Nakoniec na vysielacích právach záznamu skutočne veľmi zbohatol. Viktor podotýka, že cítil potrebu určitého drobného ocenenia v podobe finančnej nezávislosti, aby mohol bojovať s možnými následkami zverejnenia tajnej vojenskej operácie. Kto bol záhadný Viktor a ako skončil, sa už asi nedozvieme. A či je na zázname skutočná mimozemská bytosť, si rozhodne každý z vás sám.